Myslím si, že by sme mali spísať petíciu. Prosím vás, musíme Mareka podržať. Prosím. A kedy on podržal nás? Čo, prosím? No dobre, teba raz zobral za Adamom do Prahy. Čo pre teba ešte urobil? No, môj názor je, že riaditeľ ako riaditeľ. Je mi jedno, kto to bude. Hlavne nech ma nechá robiť si svoju prácu. Ja neverím, vy dvaja ste nesklamali. Kop, kop, kop. Tu ste všetci? Ale... A mňa prečo nikto nezavolal na poradu? Však, lebo si PN, nie? Ale preboha, veď teraz sa všetko láme, veď pritom to musím byť. Zadajte Krista. Dobre, môj názor môžem? Dobre, nech bol aký bol. A môžeme si o ňom myslieť čokoľvek chceme. No, ja si o ňom nič nemyslím. Ale mohol by som ja povedať? Ja som ešte nedokončil. Prepáč, Dolko, pokračuj, prepáč. Pozrite sa, za tie roky sme tu všetci ako jedna rodina. Aj viacero rodín. Aj viacero, to je pravda. A všetci máme, ja neviem, debilných rodičov, alebo ja neviem, z prostých súrodencov. Áno, rodinu si nevyberáme, ale rodina by mala držať pokope, nie? No ale čo je toto za blbé prirovnanie? Ako riaditeľom sa nerodíš. Riaditeľ je vybratý. Dobre, môžete niekto vysvetliť, že som to myslel obrazne? Kolegovia, pri všetky úcte, podľa mňa to trošku dramatizujete a preháňate. Môže to tu riadiť aj matka Teresa alebo svätý Antonín. Keď nešlape ekonomika, sme v prdeli. A ty odkladeš, čo tu šlape a nešlape, čo ty si ekonom? No a tu sme pri merite veci. Poprosím, daj kolovať. Doktorka Adriana Rakovská je síce atestovaná lekárka, ale jej prax je nepoškvrnená ako panenský moč. Ona nie je ani poriadna lekárka. Hlavne nech nám dá pokoj, nech môžeme byť lekármi my. To akože fakt? Pozrite, je to tak, ako povedal Noel, sme tu jedna rodina. Aj vďaka Marekovi. Ja viem, že sa niekedy správa ako idiot, teda nie, niekedy... Stále, vždy, ja vedela by som vám o tom hovoriť, ale on vás má rád. Má rád svoju prácu a bez nej skončí. A rodina musí držať pokope. Presne to. Nerád to hovorím, ale ja súhlasím. Ďakujem. Ja tiež si myslím. A ja zase nechápem, že čo sem pletíte rodinu. To sa má oddelovať. Rodina je jedna vec, práca je druhá. Zuzka, možno pre teba. My sme naozaj neustále v nemocnici. Toto je naozaj jediná naša rodina, akú máme. A moja nie. Dobré, babi, nehádajte sa. Ja si myslím, že by sme jej možno mali dať šancu. Aha. A ty si na koho strane? Nie som na nikoho strane, len si myslím, že by sme mali pracovať. Sú tu pacienti, nie? Tak. Ty si alibista. Á, Jen, dobrý. Výborne, takže ste sa stretli sami od seba. Som rada, že vás nemusím zvolávať. Aspoň vidím, aká ste zohratá partia. Zdravím, zdravím. Dobrý deň. Volám sa Adriana Rakovská. Mnohí ste si ma už vygooglili, mnohí ma poznáte z minulosti, ale to vôbec nie je dôležité. Dôležité sú výsledky a taktiež tu a teraz. Čo bolo, to bolo však. No, to nie. To nie je celkom tak, nie? Čo bolo, bude naozaj veľmi ťažké napraviť. Niečo som si pre vás pripravila, nech sa páči.